Prvá séria tohto anime bola doslova neskutočne skvelá. Nie len animáciou, hudobnou zložkou, ale aj príbehom o chlapíkovi a jeho týme, ktorý sa rozhodol boxovať bez mechanických pomôcok proti súperom, ktorí boli skoro úplne kompletne kyberneticky vylepšení. A v druhej sérii sa pozrieme, ako bude pokračovať anime a či sa jeho hlavní hrdinovia ešte dokážu pozrieť do očí. Asi to bude zo začiatku poriadna depka, ale o to viac budeme našim hrdinom nakoniec fandiť. もう一度、俺と一緒に戦ってくれ。